mraz za oknom, aj v nás mraz. Február 2018, milión eur na drevo, za beznádejou a hnevom. Zapálim sviečku na okne. Kto sedí v suchu, ten nezmokne. Kto nehasí, ten sa nespáli. Taký nám odkaz, taký nám odkaz poslali. Sú takí, ktorí nekúpíš. Nie je ich veľa, ale sú. Peniaze.